Prosím ťa, nechaj mu stiesť ešte jednu infúziu s omeprazolom. Treba monitorovať tlaky a diuréziu a analgetickú liečbu má rozpísanú v porodopise. Samozrejme. Ďakujem. Ako je na tom? Rovnako. A ty? Ako si sa rozhodla s tým rozvodom? Nemôžeš na mňa tlačiť, Dušanko. Mama, teba tento život baví? Stále byť v strehu, že či sa neožerie a neprizabije zase jedného z vás? Ale on už nebude piť. Mama, ja ti dám všetko. Ja ti dám pečeň, dám ti obličku, dám ti očnú rohovku, len sa preboha už daň ho vyser. Ja nemôžem, Dušanko. Treba sa o neho starať. A kedy sa začne starať sama o seba? Ale on bude po operácii sám. Áno, po operácii bude sám. Ale bezpečne bude mŕtvý. Ako sa cítiš? No tak, bolo to už aj horšie. Musím odísť. Ale potom sa na teba prídem pozrieť. Dušanko, a musím tu ešte ležať? No tak o tom sa nebudeme baviť. Vieš, ja ti nechcem robiť hanbu v takomto stave a zbytočne brať miesto pre iných dôležitejších pacientov, ako som ja. Hanbu robíš iba sám sebe. A posteli tu máme dosť. Palika, prosím vás. Nenašla by sa náhodou jedna voľná izba? Nájdem. Ďakujem. Čo povedala mama? Stále nič. 30 rokov života s toxickým chlapom a jej to nestačilo. Tých 30 rokov je ťažko len tak prelomiť. Moja mama bola s mojim otcom necelých 10 a z toho 8 sa od neho snažila odísť. Aj tvoja mama to zvládne. No to dúfam. Mám pred sebou celý deň transplantačných vyšetrení, tak verím, že to nerobím nadarmo. Určite nie. Mám pre vás izbičku s výhľadom na more. Otecka presťahujeme. Ďakujem. Dobré ráno, Valika.